Halloween. Filip, ešte nemôžeme natáčať. Aha, jasné. Ďakujeme. Ďakujeme smrťákovi. Ďaká. No, takže čo budeme dneska jesť? Dneska tu máme špeciálne pochutiny. Čo to tu je? Tak máme tu pelendrky Red Wise. Ďalej tu máme špeciálne cukríky. Povieme si ďalej o nich. Pofiderných chutí všelijakých, ale takže o nich neskôr. Púka. A ešte máme niekde veľmi nízko pod pánom. Veľmi nízko v čarodejníckom kotli. Takéto guličky. Sú to guličky so škoricovou príchuťou, takže uvidíme, že koľko ich dokážeme si dať naraz. Na konci si možno dáme malú challenge. Malá challenge na konci. Zostaňte do konca. Zostaňte s nami. Ja som si zobral dve. Takže najprv ochutnáme Red Wines, čo sú vlastne americké sladkosti. Deti to jedia v Amerike a mohli ste to vidieť napríklad v Simpsonovcoch. Bart si to raz grilloval v jednom dieli. Tu máte taký fun fact. Poďme. To už ochutnal. Čo si o to myslíš? Je to trošku bez chuti. Áno. No je to príchuť Original Red, čiže má to chutiť proste ako nejaká červená farba. Nie je to nejaká, že najväčšia pochutina, ale podľa mňa. No. Som s tým trošku sklamaný, že to je také juté, lebo nemáte tam tú pelendrekovú chuť. Podľa mňa slovenské pelendreky sú 100-krát lepšie, toto je možno taký obal pelendreku. Hej, to je také to, ak máte ten obal a vnútri máte mrežky. Áno, takže nič moc. Zdá sa mi ešte, že čím ďalej to žujete, tak tým je to ešte horšie, viacej bez chuti. Bez chuti. Ako keby ste žúvali ten vonný stromček v aute. To mi úplne, alebo sviečku proste. A teraz s týmito asociáciami je to ešte horšie, takže myslím si, že sa presuňme na ďalšiu vec. Áno, prosím. No dobre, čo tu máme ďalej, Lukáš? To je. Ďalej tu máme Atomic Blast, alebo Bombs, jedno z toho určite. Zajímavé. A sú takéto guličky s príchuťou škorice, ale aha, väčšinou si ich nemôžete dať veľa, pretože to potom nechutí dobre a vás to trošku štípe. Uh-huh. Ale možno dneska vyskúšame, aby sme videli, aké to je. Zostaňte s nami. Takže moc by som nezahádal, ochutnáme to rovno. Je to dosť tvrdé, takže to nemôžete žúvať. Mm. Iba keby ste nechceli zuby mať. Ale instantne zacítite, ak nemáte radi škoricu, určite si to nekupujte. Chutí to najprv ako také pekné Vianoce, takže viete, škorica, jablka, tieto krásne veci. A stále to tak chutí. Ako Vianoce. Ako Vianoce. A teraz to už trošku štípe. Ale kebyže to mám iba vycmulať, tak to by sme tu boli proste do konca roka. Takže neviem, čo mám k tomu povedať. Je to dobré, ak nemáte radi škoricu, nekupujte si to. Tak chlapci, poďme si vybrať ďalšie pochutiny. Čo to je? Čo nám tu pripravil tá čarodejnica? Takže cukríky. Cukríky so príchuťami, ktoré by vám možno asi nechutili. No. Ale ja by som to ďalej neukecával, chlapci, a ideme to ochutnať. Keďže ani jeden nevieme tie príchute, tak budeme hádať. A ja sa to bojím otvoriť. Potom tuto dole budete mať napísané, čo to je za príchuť, akú máme. Samozrejme, my to nevieme. Vôňu to nemá žiadnu, ale neviem, má to takú žltú farbu, takže ja typujem, že by to mohlo byť sírová, alebo nejaký tak sírová. Takže sírový cukrík. Poďme to ochutnať. Čo to je? Prvý feeling je taký. Nepalí vás to? Uh-huh. Troška, začína to štípať trochu. Uh-huh. Ten štiplavý. Už to sem prichádza. To je štiplavý cukrík. Ojoj. Všetci viete, že máme radi štiplavé, ak si videli. Z tretieho dielu.
Ale ono je to sladké, ale ono je to štiplavé zároveň. Kto toto vyrába? Toto môže byť. Toto môže Satan sám vyrobiť. Ty to prejom? Ďakujem. Ojoj. Dobre, je to von. Už to nebudem nikdy. Takže. Čo to tu je teraz? No, vyzerá to, že sme si vybrali žltý cukrík, takže uvidíme, aká to je chuť. Ja by som to nepreťahoval. Váš tip? Nie, to by si povedal citrón, ale ja si myslím, že nie. To je sírne a... Skúsim to, ale vidíš? To čo je za chuť? Fuj, ako sír asi, ne? Toto nie je sír. Toto je nejaký hnus. To je poľaňa sír, akože má byť. Toto má byť sír. Neviem. Uj, brr. On to chtípe. Mám... Sladký sír proste. Nie je to dobre, pomeň sa presunúť na ďalšie. Pane, nechajte si to. Pomeň sa presunúť na ďalší cukrík. No tu nezavriem. Poďme. Ako ďalší tu máme zelený cukrík. Čo typujete, chalani, čo to bude? Zelená je jedovatá farba, takže myslím, že taká bude aj jeho chuť. No, poďme na to, dobrú chuť. Cesnak. Dovej ste kýbel nejaký na... Nie, na... Cesnak. Ja nemám teraz cesnak. Akože, ja mám rád cesnak po sobie na topinky alebo na takéto niečo, ale tento cesnak je naozaj nevkusný. Vodu, reálne, ono to je proste vodu, sladké a silné, také... Reálne na dogrcanie sa. Mám tu byť kýbel. Chuj, chlapci, ako nebejme to, nebejme sa hrať, ale ako... To je fakt mus. Dobre, takto namáhal som zvrtka, prosím, zoberme vodu. Thank you very much. Majstrovstvá sveta v zadržiavaní grciek toto. No, takže po minulej skúsenosti tu máme aj pomoc. Presne tak. Minulé dva ďalej vzadu. Takže teraz máme červený cukrík, ak môžete vidieť. Dá sa máte dole napísané, čo je to za príchuť a poďme to ochutnať. Ochutnáme, chlapci. Dobrú chuť. Bojím sa toho, ale poďme to. Ne, toto. Nič necítim. Najprv v pohode, ale... Rybací. Jaha. Máš aj rybací? Potom cítim rybací, hej. Je to, viete, ako to chučí? Ako keď máte tie kapsule, čo máte tie ryby olej, aj keby ste to rozkusli. Nechutí to dobre, reálne. No, tie rybie kapsule, čo máte, viete, také tie žlté oči olejové, viete? Tak rozkusujete to, aj to. Oproti minulému to lepšie. Je to hnusné. Ja sa poviem, posmúlam, aj si. Podsmúl aj si. Výborne. Fuj, ten kýbel bude sa hrozne. Ten kýbel spálime rovno. A ako posledné, tu máme posledné 4 cukríky, ale jeden tam je opálený Peter, opálený Guldar, podobol je tak 4, takže myslím si, že by to mohli na náhodu, chlapci, a vyťahnuť také, aké nám osud určí. Ja so svojím šťastím, a? Nemám opálený. Ajajaj! Opáleného Petra. Ajajaj! Najčernejší z Delicious má najčernejší cukrík. No, ale ostal nám tu ešte jeden a tak by sme privolali znova smrť. Smrť haba buba buba. To si zas ty? Čo to robíš? Ten smetiar, nie? Ty musíš ťažom deli, alebo čo? Dobre, poďme si to asi dať. Prečo? Mám vždy nešťastie v živote. Počkaj, Adam, ty si daj ako posledný. Ale sa ako posledný. Najprv si dáme my. Najprv sú naše príchuť a potom ide Adamo. Takže ochutnám. Zase chuťať ryba. To je rybací zase. Čo to je? To je rybače. Skúsi môj prdiaci, či aký to je. To je rybač. Však to je... To vôbec není dobré. To je rybač. Vážne? Vážne to není dobré? To by som nepovedal. To sú nejaký grcky alebo čo? Ja mám ten hovnový alebo čo je. Ja cítim grcky. Ja cítim... Ale ja to prehotnem. Akože mňa reálne sa to tiež naperlo, takže už to ide. Netočte ten obsah kýbla. Opálený Peter je náhodou v pohode. To potom cenzúrať. Nie, nemôže. To nie. Je to v pohode náhodou, ten môj. Dobre, idem do školy, dám si ho a v pohode, šumám. Viem si predstaviť. Ty som reálne navrcal? Hej. Dáš si? No, polievku urobíme.
Rybacia polievka. Ja chcel delicious. Nie. Ale však skús to žuť. No keď to zlujem. Ja to tiež žujem akože... Dá sa. Ale neviem popísať tú chuť. Not gonna krcať anymore. Tak ako sme vás slúbili, tak naposledy prišla challenge a to je konkrétne ja 7 a chalani po 5 cukríkov týchto škoricových. A ochutnajme to. Uvidíme, ako to dopadne. Dáme si to dobrú chuť. Poďme na to. To, aby si nám lepšie voňalo z úst. No. Musí sa to dostaviť, tá chuť najprv. Uložku. Stále sú Vianoce. Zatiaľ cítim iba sladkú chuť cukríka. Sladká chuť života. Zatiaľ to je dosť v pohode. Bože, po týchto útrapách. Hej, vlastne najlepšia vec. Už to prichádza, chlapci. Už to štípe. Incoming fire. Fú, ja cítim škoricu po celom svojom tele. Ja z toho bolí peťka. No. Dolná peťka ma z toho bolí. Aha, už díky bel. No, to nie. Je slabý kľúč. Fúha. Ale je to. Ale daj ma z toho bolí zúb, to čo je? Cítim sa ako kanadský drevorúbač, čo není hnusné, ale iba mi to trása, ma to celým telom proste. Je to úplne ničí, ja sa potím z toho. A mne už tá chuť upadá pomaly, takže myslím si, že túto challenge sme úspešne zvládli. To bola dnes pochuťka. No, ale myslím si, že sme toto zvládli celku. Som zvedavý, čo bude na budúce, ale bojím sa, že to môže byť aj horšie. Každopádne, dúfam, že sa vám páčil tento Just Delicious, dúfam, že si ho užili, dúfam, že sa nepogrcali ako my skoro. Nezabudnite nás followovať na Instagrame, link budete mať v popise videa. A vidíme sa o mesiac. Pri novej Brown špeciál. Prezident. Čaute. Ahojte. Delicious. Kurv. Čo chcete? Nekameruj! Toto čo? A už robí tam strik a potom už tam rovno robí záber, alebo chceme to rovno zároveň? To je rovno strik. Ináš tak toto svetlo není dobré? Ja sa v tom strašne potím už. Ešte, a ja sa potím v tom, ale... Ja teraz... Kokoda! Takže máme tu red vines, síce sú trošku... To ste ešte raz, lebo však všetci sú strašne úplne ticho. Ja čakám, že niečo mi povie, tiež čakám, že Adam toto povie a je opäť taký, že... Ale však... Tak poďme to už ja, že poďme to uviesť. Ale serus! Vítame vás. Ale aaa! Daj svetlo, nevidím. Dajte svetlo. Ešte jeden oranžový. Maroš, necel, nevidím. Ešte jeden oranžový. Tu máš oranžový. A žlutý daj sem. Dajte si niekam do rúk. Aké sú tam náš farby? Ináč, Lukáš, ja som ti tam dával túto prepravku, že to tam vypluješ. Ja som takto mal prepravku a čakal som, kým tam vypluješ. Natočili ste to, jak som to vyplul do toho? Koľko si objednal tých červených? To sú akože 3 a 3. Poďme sa presunúť. Ja by som si aj odplul, ale teraz sme vnútri. Ja už som si odplul. Ja tiež, ale ne. Poďme na ďalšie.